tak to neviem teraz povedať. Na každému z toho môže prísť nejaká kríza, ale bol by som rád, keby na nás opadne až nejak po sezóne. Ten terén byl těžký, ne? Byl mokrý. Bol mokrý, tráva bola vysoká. Aj keď sme dali prudku prihrávku, tak tie posledné metre tá lopta spomalovala. Vypadalo to, ako keby sme nemali silu na prihrávku. Takže bolo to troška vyššie, bolo to mokré. Troška to malo také svoje nejaké aké parametre. No. Ďakujem aj. Bolo asi hodne šťastí, že jo? Bolo tam veľa šťastia. Vlastne celá situácia prebiehala tak, že som vybojoval loptu kúsok od 16 supera. Videl som voľného Lea Kvekeho. Prihal som mu to a išiel som na brankára. Chytil jeho šancu, vyrazil to ku mňa a mal som odkrytú bránku. Chcel som dať vlastne prúču strelu, len trafil som to placírkou a po zemi. V prvej chvíli som tam videl protihráča, že beží do bránky, že mi to vykopne, to som sa zlákol, ale našťastie mu to skočilo pomedzi nohy, takže taký šťastnejší gól, ale som rád, lebo po dlhšej dobe mi to tam spadlo. A to bolo přes den asi, to preskočilo? Viete čo, neviem, či tá lopta zrýchlila v poslednej sekunde, že mu to skočilo, neviem, pozriem si to na zozname, uvidím. A ten zisk toho balónu na Vencovi Svierkošovi, tam byl už takový tvrdší osobný souboj? Viete, že bolo to telo na telo, ja som ho nefavoval, ja som ruky dal od seba a opresol sa do neho, takže v tom by som fal nehľadal. Ďakujem.